Mestské zastupiteľstvo v Komárne pokračovalo 1. júla v prerušenom zasadnutí z predchádzajúceho týždňa. Zrodilo sa niekoľko rozhodnutí podporujúcich podnikanie a rozhodli poslanci o tom, že mesto sumou 1000 eur podporí projekt bezbariérového prístupu školy na Rozmarinovej ulici. Celková suma projektu je 8100 eur. Zrodilo sa aj rozhodnutie o mimosúdnom urovnaní sporu s SROčkou Comvargas, ktoré je mesto s 33% účasťou menšinovým vlastníkom. Podľa uznesenia sa mesto Komárno zriekne spoluvlastníckého podielu a žiada vyplatiť 63 000 eur ako svoju spoluúčasť na zisku. Medzi programovými bodmi bolo vyhodnotenie sociálneho a rozvojového programu mesta, ako aj správa o vypracovaných a odovzdaných projektoch a započatých a ukončených investíciách.